Krok ku kroku, vždy bok po boku, stále budem to, aj keď stratíš vieru. Sľúbili sme si, že od dnes navždy, v dobrom aj v zlom, v šťastí, v nešťastí, snívať toľkokrát, veď mať druhého rád je to najkrajšie, čo sa môže stať. Až na koniec sveta prídem, ak sa dá, odteraz už stále len ty a ja. Ak sa dvaja ľudia majú tak radi, že chcú žiť spolu po celý život, tak to je tá najsilnejšia a najmocnejšia vec na svete. A keby sa tomu postavilo do cesty čokoľvek, ak sa naozaj majú radi, tak to prekonajú. A ako vyjadrenie toho, oni spolu dvaja rozbijú ten porcelán, to je symbol tých prekážok a chcú tým ukázať, všetko tak rozbijeme. Keď sa budeme mať radi, všetko dokážeme zvládnuť, akúkoľvek prekážku prekonáme. Snívaj koľkokrát, veď mať druhého rád je to najkrajšie, čo sa môže stať. Až na koniec sveta prídem, ak sa dá, kvôli tebe stále len ty a ja. Milión slov a milión viet, milión dní a rozbitých skiel, milión surf a milión nádok, milión odchodov a miliarda návratov, milión nádykov a milión prídykov. Žiť s tebou je veda, no bez teba sa nedá, preto stále. Mladom manželom prajem hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, trpezlivosti. Aby mali úplne harmonický vzťah a naj sa im splňa všetky spoločné sny, naj založia krásnu zdravú rodinku. Aby sa stále milovali a aby im to vydržalo do konca života.